Toto je len malé vyjadrenie k vašim komentárom, ktoré sa non-stop objavujú pod mojimi statusmi, pod mojimi videami. A tie videá niektoré majú 100 000 vzhliadnutia. Čiže nedá sa mi už odpovedať na všetky, ale odpoviem takto vo videu. A takéto komentáre tam píšete. Toto už tu raz bolo. Už sme tomu raz verili, ale nič sa nezmenilo. Ty si len ďalší sľubujúci a každý len keca a keca, nahráva si videjka. Ako ti máme veriť, že práve ty hovoríš pravdu? Áno, ja súhlasím s vami. Počúvame toto už celých 35 rokov. Politici klamali, podvádzali, sľubovali hory doly a nakoniec si opäť sadli len k Válovu, lebo sú nenažraní. A ja osobne som z toho už frustrovaný a práve preto som tu. Nie ako politik, ale ako obyčajný človek, ktorý toho už má plné zuby. Ako uveríš, že ja nie som ako oni a že ja hovorím pravdu? Jednoducho, ver sám sebe, ver tomu, že ja tu som pre teba. Že slovenskí vlci sú tu pre všetkých sklamaných a oklamaných. Jednoducho sa pridaj k nám a buď súčasťou diania, nielen sa, že sa budeš prizerať a vypisovať, podpor nás. A tým podporíš aj sám seba a svoju budúcnosť. Už to pochop. Nenechaj sa žiadnym spôsobom znechutiť. Ale ak teraz povieme, že všetci sú rovnakí, no tak nepotrestáme tých, ktorí kradli, ale potrestáme sami seba tým, že im dáme znovu moc. A toto nesmieme dopustiť. Včera 22.10.25 som neformálne skončil u honorárneho konzula v Komárne. Tam sa strhla fakt dobrá, družná debata, ktorá smeruje k obrovskej medzinárodnej spolupráci a k novému začiatku Slovenska. Teraz to bude naozaj veľké, pretože viem, že tu už nestačí len pekne rozprávať a natáčať nejaké videjka. Vrhli sme sa rovno do práce a jej výsledky budete vidieť v priamom prenose už onedlho. Ja nechcem žiadnu moc. Ja chcem len vytvoriť systém, kde už nikto nebude mať moc nad ľuďmi. Chcem, aby Slovensko patrilo tým, ktorí v ňom žijú, ktorí v ňom pracujú, platia dane a vychovávajú deti. Tým patrí Slovensko. A viete čo? Ak tomu neveríte, tak fajn. Neverte mne, ale verte faktom. Faktom, že EÚ nás úplne drancuje a totálne ničí. Že politici tu ničia všetko slovenské. Faktom je, že ak nič neurobíme teraz, tak o 2 roky už nebudeme mať čo zachraňovať. To si zapamätajte. Ja som možno len ďalší človek, čo to skúša. Ale viete čo? Radšej zomriem ako človek, čo to skúsil, než budem žiť ako zbabelec, ktorý sa len prizeral a táral po internete. Neverte politikom a neverte takisto vzniknutým novým stranám. Všetko sú to len bajkari, niekde si urobili nejaké meno a naďalej budú len dristať, chujoviny, rozprávať, poukazovať a klamať. Toto my ale všetko už veľmi dobre vieme a poznáme to. Teraz prišiel čas vám ukázať, čo je skutočná práca pre ľudí a pre Slovensko. A tu prinášajú slovenskí vlci. Nie som politik, som len Slovák, čo sa rozhodol povedať dosť. Nechcem žiadnu moc nad ľuďmi. Chcem len ľuďom vrátiť späť tú moc. Kým oni rozkradajú štát, tak my už budujeme národ. Zapamätajte si, Slovensko nepatrí ani EÚ, ani NATO. Slovensko patrí všetkým, ktorí tu pracujú a žijú. Ja nehľadám žiadnu priazeň u ľudí alebo u médií. Hľadám odvahu v ľuďoch. Nič neberiem. Všetko dávam. Seba, svoje srdce, energiu a pravdu. Nie som nikým kúpený. Nie som nikým ovládaný. A preto sa ma budú báť a budú zo mňa robiť nepohodlného extrémistu, nácka, protiruského trola, ktorého platí Putin a podobné somariny. To už poznáme. Slovenskí vlci nie sú iba ďalšia strana. Toto je odpor. Odpor proti systému, tak ako ho vidíme dnes. Nie som tu, aby som sa vám páčil. Som tu, aby som vám otvoril oči a spojil vlkov. Systém padne, keď sa ľudia prebudia. A ten čas práve teraz prichádza. Po 35 rokoch klamstiev hovorím pravdu, aj keby ma to malo stať všetko. A práve ty, teraz, keď to pozeráš, tak choď na stránku slovenskivlci.sk, pozri si tam odkazy na všetky naše sociálne siete a pozvi tam svojich všetkých priateľov, svojich známych a takýmto spôsobom nás môžeš podporiť. Pretože nie je čas. Čas veľmi rýchlo plynie a naozaj ho nemáme veľa.
Dobre si zapamätaj, čo hovorím.